pondelok sa rodina a blízky po dlhých 19 dňoch od skonu navždy rozlúčili s bubeníkom tublatanky Jurajom Černým. Maťo Ďurinda si kamaráta síce uctil smutočným príhovorom, ale najemotívnejšiu reč mal Ďurkov brat, herec Vlado Černý. Každý, ja ďakujem mene celé našej rodiny, že ste prišli na rozlúčku s Jurajom. Ale hlavne je, že už o teraz nič nevolí. Vlado mal obrovskú oporu vo svojej žene Ivetke. Po obrade rodine kondolovala aj prvá manželka zosnulého herca Maroša Zedníkoviča Ľubka a Jurajová bývalá priateľka naša Janka Hospodárová. Medzi smútiacimi boli aj Peter Lipa s rodičmi Zuzky Šebovej z Kredenca a z Hornej Dolnej, otec manažér Jožko Šebo a toto je Zuzkina mamina. Toto je definitívny koniec pôvodnej tublatanky. Maťo Ďurinda v jednom konci, Paľo Horváth na druhom konci a Ďurko v nebi. Odpočívaj v pokoji.